Mača sa necedí, pije sa i prášok, ktorý zaliatý horúcou vodou sa šľahá s bambusovou štiepkou. Práve teraz ten rituál prebieha. Obsahuje aminokyseliny o významnosti a neopakovateľnosti. Výleť. And types of the tea. With kimono calligraphy. Aby ste mohli čajový obrad vykonávať, musíte poznať nielen rôzne typy keramike v voľných tyčinkách, a tak toto štádium trvá často celý život. Guests relax and enjoy the atmosphere created by the sounds of the bowl is then served to the guests. Ohňa a vody odpočívajú v príjemnej atmosfére vďaka voľným tyčinkám jednoduché izdobe domu a keď prijímajú čaj od hostiteľa, vzájomne sa okláňajú. Admires each time, most importantly, the tea bowl. Keď si všetci z čaju vypijú, hostiteľ začne obradne čistiť všetky pôdy. Pardon. Naši hostia ešte čaj nesladený, ale pred tým čajom dámy dostali tak zelený, ale nie je to tá istá kvalita. Asi mnohé z vás vedia, že ja som bola v Indii, u nás v Indii. Ďakujeme tak. Pekne. A toto mám pre Zuzku Tumovú. Je tu Zuzka? Veľmi pekne ďakujem a určite to pomôže na niektorých z projektov, ktoré som spomenula. Ďakujem za veľmi príjemné popoludnie. Veľa mi to dalo. Ochutnala som náš čaj. Bol to ozaj zážitok a viazanie kimona, obliekanie, bolo to zaujímavé. Teším sa na najbližšie nejaké stretnutie. Veľmi pekne chcem aj poďakovať pani Chadimovej, ktorá robí takéto podujatia tu na práve v týchto jej priestoroch. Myslím si, že dáva priestor mnohým zaujímavým aktivitám, ktoré nás všetkých obohacujú a ďakujeme jej za. Richard, večer.